Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a toto video je Pregnancy Update 4. mesiac, druhé tehotenstvo. Ale tí, čo ma sledujete na nejakých sociálnych sieťach alebo na blogu, tak už viete, že čakám druhé bábätko. A začíname od 4. mesiaca proste z takých tých pregnancy dôvodov, ale k tomu sa ešte dostanem. Začala by som vlastne tými prvými 3 mesiacmi, ktoré boli absolútnym peklom. Mala som to také isté pri Adamkovi, všetci mi hovorili, že pri druhom bábätku to už také nebude, že to už bude pohodka, ale nie, bolo mi strašne zle. Vracala som každú hodinu, možno každú hodinu a pol. Vlastne prežívala som len na zapečenom chlebíku s nejakou salámou alebo s nejakou šunkou, čo som vlastne jedla celé 3 mesiace, každú hodinu po kúsku, a keď sa mi podarilo, tak proste na McDonalde, ale nie žiadne hranolky alebo takéto, proste mi nechutí, ale niečo, kde bolo od chleba alebo od pečiva, čo vlastne má takú tuhšiu konzistenciu, takže sa to tak ľahko nevracalo a aspoň niečo mi v tom žalúdku ostávalo. Opísala by som vám to tak, že predstavte si tú najhoršiu opicu v živote, ktorou proste prechádzate niekedy v nedeľu, ok? Ale pri opici viete, že tá noc predtým bola fakt fasa a viete, že už v pondelok vám bude fajn. V tomto prípade úplne umierate a viete, že zajtra vám nebude dobre. A že ani pozajtra a ani popozajtra. Pamätám si, že keď mi už bolo tak zle, možno týždeň a pol, a keď som si predstavila, že mi takto zle bude ešte možno nejakých 7 alebo 8 týždňov, tak naozaj teda na nálade mi to nepridávalo. Najhoršie na tom bolo asi to, že aj keď som sa vyvracala, tak nemala som taký pocit v žalúdku alebo teda v bruchu takého uvoľnenia a bolo mi zle aj medzi tými vracaniami. A takisto nechápem, prečo sa to volá raná nevoľnosť, lebo ja to proste som mala 24 hodinovku. A keď ešte v noci napríklad sa Adamko zobudil, lebo sa chcel pritúliť alebo napiť sa čajíku, alebo proste deti sa budia, tak ja som vstala, utíšila som ho, lenže mne sa ten môj vlastný spánok prerušil, takže potom som sa musela ísť ešte vyvracať a potom som sa snažila nejakých 20-30 minút zaspať. Takže keď som potom ráno vstala, aby som sa mu venovala alebo tak ja som bola úplne unavená a proste bolo to jak v jednom kole a bolo mi to naozaj veľmi ľúto, hlavne kvôli nemu, lebo naozaj s maminkou tie 2-3 mesiace nebola skoro žiadna sranda. Takisto som dúfala, že mi to po ako keby ukončení toho 12. týždňa prejde, tak mi to aj prešlo pri Adamkovi, ale toto bábätko sa rozhodlo, že ešte ďalšie 2 týždne potiahne. Ale aspoň to nebolo také, že som vlastne vracala stále, vracala som už iba ráno a večer, ak sa mi zdá, ale stále mi bolo veľmi ťažko a musela som si naozaj vyberať, že čo idem si zjesť. Pamätám si, že raz som si dala jogurt, proste bolo také, že dám si jogurt, že mám chuť a že proste po tom všetkom chlebe s tou salámou, že si to proste proste to chcelo niečo iné. Ja som nemohla ani ovoci, ani zeleninu, ani nič. No a dala som si ten jogurt a to keď som si dala jogurt večer, to bolo asi o 8, tak ja som bola jak otrávená jedlom. Ja som vracala do nejakej 2:30 rána, skoro každú pol hodinu. Tak som si povedala, dobre, nebudeme už experimentovať a chlebík to proste istil. Čo sa týka takého vizáže, vlasy, nechty a pleť, nechty mám slabúčke ako papieriky, vlasy mám ešte horšie, ako som mala. Oni sa mi vlastne už dosť zničili tehotenstvom a kojením s Adamkom. Nie, že by mi vypadávali, to nie. Myslím si, že mi aj schustli, tuto mi rastú nejaké proste baby hair, ktoré neviem prečo sú tam. Ale tie vlasy strašne oťaželi, strašne sa pletú a sú také suché, neviem, budem musieť s nimi niečo vymyslieť. No a pleť je tiež úplne kapitola sama o sebe.
keďže mi bolo strašne zlé, tak ja som nemala sa absolútne čas nejako venovať svojej pleti. A po tých 3 mesiacoch som si všimla, že tuto po líciach sa mi ako keby poupchávali pory. A nebolo to nejaké extra viditeľné, len proste na dotyk som to cítila ako také hrčky. Tak som si povedala, dobre, nevadí, nejdem do toho rýpať, nejdem s tým nič robiť. A keď pôjdeme proste na dovolenku na Slovensko, tak si to dám niekde ošetriť, buď u dermatologa, alebo niekde na kozmetike. Lenže tieto hrčky sa rozhodli, že oni nebudú tak dlho čakať a vlastne postupne sa mi všetky začínajú zapaľovať, lebo oni chcú ísť von. Takže toto mám teraz všetko proste, celé tieto líce mám vyhodené, lebo hrčky chcú ísť von. Teraz na troška takú pozitívnejšiu stranu, aby ste si nemysleli, že to je proste, tehotenstvo je celé zle. Niekto to má úplne v pohode, niekto nemá žiadne ťažkosti, cíti sa skvelé počas celých 9 mesiacov. Ja by som to prijala každému, aj sebe. Ale nie je to môj prípad, ale nič sa nedieje, proste musíme s tým žiť. No ale na takú tú troška pozitívnejšiu alebo takú neutrálnejšiu stranu, toto druhé tehotenstvo mi príde, ako keby všetko sa dialo rýchlejšie, intenzívnejšie, všetko sa zväčšuje rýchlejšie a mám pocit, že také symptómy, ktoré som mala pri Adamkovi niekde na konci tehotenstva, sú už teraz. A narážam na také veci, že napríklad strie sa mi pri Adamkovi objavili až úplne na konci, kedy už to tá pokožka brúška naozaj nevydržala. Tuto vlastne nemám ešte nové strie, ale tie, ktoré som mala, už ktoré boli už také naozaj také celkom fajn, vyblendnuté, tak vlastne ich je teraz oveľa viac vidieť, ale to nie je niečo, čo by ma nejak extra trápilo, alebo čo to berem ako súčasť života. Takisto ja mám pocit, keď sa presne takto pozriem na svoje brúško zhora, že toto je veľkosť brúška, ktorú som ja pri Adamkovi mala niekedy v 6. mesiaci namiesto 4. Ale tak zase, buďme k sebe úprimní, nezačala som z krásneho, plochého brúška, takže dá sa to aj takto vysvetliť. No a potom je tu taká zvláštna vec pre mňa. Mne vlastne ten pupčok vyšiel vonku pri Adamkovi až niekedy v 9. mesiaci a to som myslela, že sa to ani možno vôbec nestane. Na druhej strane ja už mám ten pupček vonku teraz. Takže je to také proste zvláštne, smiešné, keď sa tak na seba pozriem, lebo naozaj som to nečakala. A takéto najlepšie ukončenie tohto 4. mesiaca je to, že ja už cítim bábätko, ako si tam proste robí tie premety a ako si tam šantí. Ešte nie je to tak, že by to bolo cítiť dovonku, teda že by si niekto dal ruku na moje brúško a že proste by to bolo cítiť, ale ja už proste večer, keď sa dám do kľudu a proste už si ľahnem túto na gauč na nejakú polhodinku alebo hodinku, aby som si oddychla po celom dni, tak ja už bábätko cítim a pritom pri Adamkovi som ho cítila až niekedy na konci 5. Takže je to až taký mesačný zrýchlený sklz. No ale musím povedať sama za seba po celej tej mizérii 3,5 mesačnej ma to naozaj tak povzbudilo a ako by troška tak potešilo a ľahšie sa mi na tú hrôzu ako keby zabúda. Takže toto by bol môj update. Dúfam, že keď budem natáčať to ďalšie video a bude to o mesiac, teda dúfam, ak mi dovolí Adamko a zdravotný stav a neviem, rodinné okolnosti, tak dúfam, že už budem proste celá žiariť a celá budem plná energie, lebo teraz by mal byť ten čas, kedy by som si to mala tak užívať a malo by to byť také lepšie, až kým sa dostaneme zase do fázy, kedy budem ako proste slon. Tak dúfam, že ten ďalší mesiac už bude super a takisto budem mať veľký sken tuto v nemocnici, takže by nám mohli aj povedať, že čo čakáme. Tak na to sa veľmi teším a keď sa to dozviem, tak určite to v tom ďalšom videu
spomení. Tak dúfam, že sa vám môj update páčil, no a ďakujem vám za pozretie videa a uvidíme sa zase v tom ďalšom. Čaute zatiaľ!